som chcel počuť kričať celú túto šalu. Takže raz, dva, tri! Veď celkom slušne, ale ja som stále videl veľa takých nemých tvári, ktoré sa tu nejak tak zjavili dnes a nevedia, jak sa tu ocitli. Ja by som chcel počuť kričať aj tie nemé tváre. Takže ešte raz, Žeclav, raz, dva, tri! Super, super. OK, my vás ešte na chvíľku uniesieme našou skladbou, len sa tu dorieši kábel a ideme na to, OK?